Když předběhne ten, on tě předběhl, ty vole, no, jak? No, je to možné. A on drží, on ho drží. No, dobre. To mi pomohol, ten týpek. On asi videl, čo mi spravil. Dobre. To mu som tak nadávať, ty kokos. To je skurvodník zase nejaký. Lebo videla si rovnako sme utekali, on ma predbehol. No a on to najednou bol pred tebou. Ako no a nechápala som. A on ho chytil, on ho videl. Nie, zase toto. Ja toto neznášam, radšej by som robila tie lady alebo tie poschodia, to mi celkom ide. Píče, ale toto. Mi sa to rozpadáva pod nohami. No tak. To môžem rovno skočiť. Teba bolo horší než ty. No. Nemyslím si. Už som tu trase. Ty kokos, akože ešte som ani kolečko nespravil, už tu trase. No čakajte, tam padnite. On ma drží, to je čurak. Ti říkám, že ti lidi s brýlema jsou čuráci úplně. O. A ty zlaté se nepropadávají, to jenom ty modré, vidíš? Mhm. No padajte, ľudia, padajte, prosím. O, počkaj, zlaté se prepadává, pozri. Aha. Piči. Tak to do piče, co teď uděláš? Čo to kurva? Ty vole. To... Nie! Aaaa! Ty vole, utíkej! Aaaa! Aaaa! Ty máš štěstí jak prase, ty vole! Já si mám fakt neštěstí a jak rozumu! Viděla to! Není možný! Tak to fakt není možný, všetci sa zjebali, ale ja som tam tupkača hodila. Ako, oh, to je fakt psycho. Hej, no. No, okej. Okay. 42, 43 mi napínkala, 44,5, no, dobre. Koľko tak toto bolo fakt, to nevymyslíš. No, toto fakt nevymyslíš, ako toto. To som sa ešte ani nevidela. Asi tak. Ale aj tak mi ešte chýbajú 3 viny. Kvadoch. Nevadí, ale solo už mám tým pádom a mám ďalšie plus. Nie? A počkaj, nie, nemám, to nebol race. Nie, dobre, tak nevadí. Ja som ešte nedala to 4 in solo show, jak to? Aha, dnes som nedostala? Neviem. Mne už chýba iba duos, squad a windblast ball trials. A mám toho, oného toho gladiátora. Ja